tešíme sa aj s mojím banánom. No, takže už asi po štvrtýkrát natáčame video pozvánku rozbitý ako chlievy. Tu v Trenčíne, kde sme zažili strašnú žúru, ale nie o tom sme chceli. Chceli sme vás totiž pozvať na budúci týždeň. Môj chodiaci kalendár Paťo vám povie. Piatok, koľkatého? 20. Piatok 20. Nevieš to povedať trošku veselšie? 20. To je ono! Piatok 20. vás chcem vidieť v Twister klube v Moldave na východnom Slovensku, kde sme už neboli ani nepamätám a nezabudni, budem tam ja, môj banán a počkaj, toto odložím. Pozrite, kto sa chystá na východné Slovensku. Krtko, trtko. No. A nielen krtko, ale možno zoberiem aj Samuela, pokiaľ sa naučí narábať s mikrofónom, lebo raz ho dorazím za toto. A čo, aby som to zabudol ešte niečo som chcel. Jasné, pozdravujem Michala a buďte si istí, že znova budeme aj spomínať na tie najväčšie videohity minulého storočia. Budeme hľadať najlepšieho retro tanečníka, najlepšiu retro tanečnicu a keďže sa blížia Vianoce, donesem aj darčeky!